telo, myseľ a identita. Prečo sa človek formuje cez pohyb, skôr než cez slová? Identita nevzniká v hlave, ale vzniká v tele. Moderná doba sa snaží presvedčiť človeka, že identita je názor, identita je pocit a identita je voľba mysle. Slovanská skúsenosť hovorí niečo iné. A to, že identita sa rodí z telesnej skúsenosti. Z toho, čo telo zažilo, zvládlo a prežilo. Človek, ktorý nikdy neniesol záťaž, nepocítil únavu, nezvládol strach a neprekonal odpor, má krehkú identitu aj napriek akýmkoľvek vyspelým slovám. Telo je prvým učiteľom reality. Telo je prvým kontaktom so svetom, prvým nástrojom skúmania hraníc a prvým nositeľ pamäte. Skôr než sa dieťa naučí hovoriť, tak padá a vstáva. Skúša rovnováhu, cíti bolesť a úľavu a učí sa rytmu dychu. Preto v tradičných kultúrach výchova začínala telom, rozum a morálka nasledovali až potom. Pohyb formuje myseľ. Pohyb nie je neutrálny. Každý typ pohybu vytvára iný typ človeka. Chaotický pohyb vytvára chaos v myslení. Monotónny pohyb vytvára úzku myseľ. Funkčný pohyb vytvára adaptabilnú myseľ. A pohyb v záťaži vytvára pokoj pod tlakom. Slovanská fyzická kultúra prirodzene rozvíjala odvahu, trpezlivosť, vytrvalosť a sebaovládanie. Nie prednáškou, ale skúsenosťou. Telo je ako kotva identity. Človek, ktorý má ukotvenú telesnú identitu, stojí pevnejšie, reaguje pomalšie, ale presnejšie, nepodlieha panike a nepotrebuje neustále potvrdenie zvonka. Preto boli rešpektovaní ľudia s ťažkým krokom, pokojní muži a ženy so silným telom a jasným držaním. Nie pre svaly, ale pre vnútornú stabilitu, ktorú telo vyžarovalo. Dnes sa telo oddeľuje od mysle. Moderný svet robí presný opak, ignoruje telo, alebo ho zneužíva. Pohyb nahrádza sedením, stres sa rieši slovami a nie reguláciou tela a identitu presúva do abstrakcie. Výsledkom je úzkosť, preťažená myseľ, slabé sebauvedomenie a neschopnosť zvládať tlak. Nie preto, že by ľudia boli slabší, ale preto, že prišli o telesný základ identity. Slovanský princíp celistvosti je, že telo nie sú iba svaly, myseľ nie sú iba myšlienky a identita nie je iba názor. Všetko bolo a znova musí byť prepojené. Pohyb s dychom, s emóciami a s rozhodnutím. Platí, že kto má zvládnuté telo, má zvládnutý dých, má pokojnejšiu myseľ a má pevnejší charakter. Nie dokonalosť, ale odolnosť. Toto je práve dnes kľúčové. Slavianská akadémia stojí na jednoduchom poznaní, že človek, ktorý nemá vzťah k vlastnému telu, je ľahko manipulovateľný v myslení aj v identite. Preto práca s telom nie je iba športom, ale je to základom psychickej imunity, základom výchovy a v neposlednom rade aj základom slobody. Návratom k sebe cez telo nás naše vlastné telo učí realite, nastavuje hranice a hlavne ukotvuje identitu. Ak sa stratí telo, tak stratí sa aj človek. A keď sa telo obnoví, obnoví sa aj myseľ. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber. Klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.